Ja som Tomáš a poviem vám niečo o tom, čo na projekte, ktorý robíme, alebo ktorý robím hlavne ja, a ide o personalizované e-maily s Pythonom a Sparkom a ako používame hlavne tieto technológie. Čo by som vám asi chcel povedať je, že keďže pracujeme s veľkým množstvom dát, tak narážame už na to, že používame aj algoritmy ako MapReduce, ktoré sa používajú na spracovanie veľkých dát, ako do toho zapadá Spark, ako ho používame s Pythonom a potom ukážem konkrétny príklad, ako sa dajú tieto dáta použiť, ako sa dajú spracovať, ako sa dajú použiť už na niečo konkrétne. Prečo hovorím o tom, práve o tomto Sparku? Začínal som ako Python developer, robil som weby v Django, robil som research s Elasticsearchom, takže som sa trochu posúval k nejakej ďalšej práci s dátami a teraz už som sa posunul do čisto práci s dátami a robím ako data science alebo data scientist, ako sa to nazvať. Čo je vlastne problém s big datami? Všetci s tým operujú, ale čo je na tom také ťažké? Lebo to najdôležitejšie, najzletejšie je, že tých dát je veľa a väčšina už sa vám nezmestia na jeden server, sú na viacerých miestach, takže je náročné a hlavne drahé na zdroje ich spojiť dokopy a začať ich používať všetky naraz. A zároveň, ak ich chcem spracovať, tak je to pomalé, pretože je ich veľa, trvá to dlho. Na toto ľudia vymysleli, alebo teda prišli na nejaký algoritmus, ako si s tým poradiť. Nazvali to MapReduce, čo je spojenie, ak poznáte funkcionálne programovanie, že map, operácia map, ktorá na každú jednu zložku použije nejakú operáciu a reduce je ďalšia fáza, ktorá všetky tieto zložky nejak pospája do nejakého celku, ktorý je menší ako súčet tých pôvodných zložiek, pôvodných častí a tým pádom sa s tým dá ľahšie pracovať. Je to teda nejaká paradigma, ako sa dá škálovateľne spracovávať veľa dát na tisíckach serverov. Ako to asi funguje, ako som už povedal, s každou malou časťou, môže to byť nejaký jeden event, jeden súbor, jeden objekt, urobíte nejakú operáciu, takýchto operácií môžete urobiť za sebou veľmi veľa, zreťazíte ich. Následne si vyfiltrujete iba tie, ktoré chcete použiť, ktoré vám vyhovujú. Pretransformujete ich do takej podoby, ako chcete. Spojíte ich dokopy a následne ich získate naspäť z toho klastra a urobíte niečo s tými výsledkami. Uložíte si ich, alebo ich pošlete do nejakej databázy, alebo začnete spracovávať a vytvárať z nich niečo konkrétne. Toto je paradigma, ale bolo by dobre mať na to aj nejaký nástroj, ktorý to umožňuje to použiť a vlastne fungovať s týmto algoritmom. Vznikol Hadoop, čo bola vlastne open source implementácia Bigtable od Google. Keď zverejnili white paper, tak ľudia z Apache Foundation urobili Hadoop. Alebo dnes to funguje ako projekt pod Apache Foundation a použili pritom MapReduce. Základ je distribuovaný file systém, ktorý vlastne umožňuje to, že môžete mať dáta na veľa miestach, sú redundantné, takže ak prídete o jeden server, nestratíte dáta na tom. Postupne sa to vyvíjalo, vo verzii 2 pridali Yarn, čo je vlastne framework na správu tých jednotlivých resursov, na jednotlivých nodov, malých zložiek, ktoré môžu vykonávať prácu, tie malé operácie a tým, že ich môže byť veľa, tak ich potrebujete nejak manažovať, spravovať, vedieť, koľko takýchto zložiek, workerov môže bežať na jednom stroji, kedy treba posunúť prácu na ďalší server. Fungovalo to tak, že vstupy a výstupy z jednotlivých fáz sa ukladali do súborov, to znamená, že worker niečo spracoval, zapísal do súboru, ďalší worker to zobral, zase niečo s tým urobil, to, čo mal nadefinované a zase to uložil. To znamená, že to bolo to, už to umožňovalo spracovávať veľké množstva dát, ale stále to bolo pomalé. Hadoop je v Java, ťažšie sa to konfiguruje cez XML-ka a podobne a je zložité používať to z iných jazykov ako
ako tých, ktoré sú založené na JVM, teda Java, prípadne Scala. Potom prišiel Apache Spark, čo vznikol ako malý samostatný projekt, ktorý ale získal veľkú popularitu a dnes je už de facto štandardom v práci s takýmito dátami. Tu je nejaká definícia priamo z ich stránky, že je to rýchly a všeobecný engine na veľké dáta, na spracovanie veľkých dát. Čo znamená to fast? Je to rýchlejšie ako Hadoop, pretože dáta sa medzi tými jednotlivými workermi, medzi tými jednotlivými fázami vymeniajú, neuzapisujú sa na disk, ale sú stále v pamäti. To znamená, že jednotliví workery si ich nemusia načítavať znova z disku a ukladať ich na disk, ale stále ich majú prístupné v pamäti, takže odpadá tam ten medzikrok. Prečo General Engine? Je to naozaj použiteľné na veľmi veľa projektov, problémov. Dajú sa s tým transformovať dáta, ktoré ste, nejaké surové dáta, logy, nejaké eventy, ktoré zbierate. Môžete s tým robiť machine learning, teda naozaj v Sparku sú integrované knižnice na machine learning, na recommendations a podobné už pokročilejšie algoritmy, takže máte pripravené nástroje na to, aby ste mohli robiť niečo viac s tými vašimi dátami. Large scale, Apache Spark umožňuje beh paralelne na veľkých klastroch, sám má vlastne nejaký framework na to, aby mohol bežať v klastery, má vlastne systém master a vlastne nody, ktoré master spravuje a dáva im prácu. A batch processing, môžete pomocou Sparku tie dáta filtrovať, transformovať, môžete ich ukladať, alebo ich môžete posielať niekam ďalej, to už je čisto na vás. Základom Sparku, alebo teda nejaký základný objekt, s ktorým Spark robí, je RDD, alebo Resilient Distributed Dataset. Je to nejaká základná štruktúra v Sparku a je to vlastne nejaká nemenná, distribuovateľná kolekcia alebo sada objektov. To znamená, že tieto distribuovaná, takže tieto objekty sa dajú logicky rozdeliť do nejakých častí a každá tá časť môže byť jeden server alebo sada serverov. A je to niečo ako približne, dá sa to predstaviť ako alternatíva tabulky v SQL databázy, teda je to nejaká jedna sada údajov, ktorá má jednotný formát alebo väčšinou máva. Sme na Pycone, takže áno, dá sa pracovať s Pythonom. Tu je nejaký konkrétny príklad. Priamo Spark obsahuje konektory pre Java, Scala a Python. A je to naozaj natívne podporovaný jazyk pre túto platformu alebo pre tento nástroj. Takže už v inštalácii obsahuje vlastne Python konzolu, PySpark, kde môžete normálne používať všetky vymoženosti Pythonu. A zároveň už tam vidíte, máte predefinovaný Spark kontext a HF kontext, čo sú už akoby nejaké objekty, pomocou ktorých môžete ovládať ten Spark, môžete do ňoho nahrávať objekty a robiť s nimi už operácie. Toto sú nejaké malé príklady. Parallelize. Dám nejaký list objektov, list čísel do Sparku pomocou metódy Parallelize a už potom môžem získať, vypýtať si, koľko prúkov obsahuje, môžem ich sortovať a môžem ďalšie operácie s tým robiť, ktoré už ale prebiehajú nie v Pythone, nevykonáva ich ten Python interpreter, ale už Spark. To je jedna možnosť. Ďalšia možnosť je spúšťať v binárke, ktorú obsahuje Spark Submit. A jej dám svoj Python skript, alebo môžem si spustiť svoj Python skript, kde robím veci, ktoré potrebujem, klasický Python program, a nadefinujem mu nejaké, toto je jednoduchý príklad, ako to urobiť v tom, priamo v Python skripte, dá sa to urobiť cez premenné prostredia pri spustení toho Python skriptu, ale ide iba o to, aby som povedal Pythonu, kde je Spark,
a zároveň Sparku, aby som povedal, ktorý Python má použiť, prípadne z ktorého virtuálneho environmentu, aby o sebe navzájom vedeli a potom už z Pythonu viem využívať celý Spark. Ako ste mohli aj včera vidieť na prednáške o Jupyter Notebooku alebo iPython Notebooku, Spark, keďže naozaj máme natívne prepojenie s Pythonom, tak budeme používať iPython Notebook. Takže táto metóda setEnvironment je vlastne tak, zavolanie takéhoto kódu. Tým pádom môžem si nadefinovať Spark kontext a môžem do neho nahrať nejaké dáta do Sparku a môžem už s ním robiť konkrétne operácie. V tomto prípade prekonvertujem si každý item, čo je vlastne nejaký JSON o jednom evente. Načítam to ako string, urobím si z toho JSONy a vyberiem si iba tie, ktoré ma zaujímajú, napríklad, že je to typ kampaň a nejakú property status. A môžem si vyťahnuť, koľko takýchto eventov mám. To, že je to Python, alebo to, že je to iba prepojenie, je jedna vec, ale ak nastane chyba, tak naozaj dostanete aj Pythonovský stack trace, takže si viete poradiť. Nie je to, že musíte hľadať niekde v hrbe Javovho stack traceu nejaké náznaky toho, čo by ste mohli mať zle. Funguje teda automaticky, keď si všimnete, tu som si pýtal z properties dictionary, si pýtal status, tu si pýtam type, kto by tam ale nie je. Čo mi Spark aj oznámi, že type naozaj nie je. Mal by som to ukázať. Tu je vlastne spustený iPython notebook. Tu, ako vidieť, mám teda tú chybu. Keď to spustím, vypýtal som si dva prvky z celej tej množiny a dostal som dva eventy. Čiže to, že viem s tým pracovať z Pythonu, mi umožňuje takéto pohodlnú prácu s tými dátami a je to jednoduchšie ako napríklad v tom Hadoope. Ako môžem začať v Pythone robiť s tým Sparkom? Nadefinujem si nejaký Spark kontext, ktorému dám nejaké parametre, ako si nazvem svoj program, ako ho mám spustiť pomocou parametra master, teda napríklad, či má použiť zmieňovaný yarn, alebo má bežať samostatne, alebo použijem Mesos alebo iný framework. A prípadne mu môžem pribaliť celé zdrojaky celého programu, ak to mám vo viacerých súboroch. To zabezpečí to, že každý worker, každý node má k dispozícii všetky zdrojaky a nemusí ich čítať niekde z disku. Tu je nejaký jednoduchý príklad, ako môže vyzerať nejaká metóda, ktorá používa Spark a data. Teda data je nejaký RDD, nejaké konkrétne eventy, tie si vyfiltrujem, teda vyťahnem si iba tie, ktoré ma zaujímajú, skontrolujem, či majú dátum, ktorý požadujem a prípadne, ako vidíte, dá sa s tým pracovať ako s klasickými Pythonovými objektami, teda môžem ďalej vetviť ďalšie operácie a môžem to vrácať ako výsledok metódy, ktorá zase ďalšia metóda môže zobrať ako parameter a pracovať s tým. Tu je nejaký zložitejší príklad, ale v podstate je to iba o tom, aby ste videli, že môžete používať oveľa viac metód, môžete s tým pracovať oveľa voľnejšie, môžete to spájať s ďalším, jeden RDD môžete spájať s ďalším RDD, to znamená, ako keby ste robili joiny SQL tabuliek, alebo spájali dve sady dát, môžete spájať podľa nejakého kľúča, môžete ich dávať len tak spolu, union, join, left outer join. Čiže máte k dispozícii všetky paradigmy funkcionálneho programovania alebo väčšinu. Také základné pravidlo, keď už robíte so Sparkom, je, že čo najviac vecí urobiť alebo nechať, aby robil Spark, to znamená nevyťahnuť si nejaké dáta do Python skriptu alebo Python programu,
a potom v Pythone robiť tie náročné operácie typu počítanie, koľko objektov tam mám, alebo filtrovanie, alebo spájanie s ďalšími sadami dát. Ale na toto všetko má Spark nejaké metódy, to znamená, aby som si nevyťahol celé pole o milióne záznamov a potom vyprintoval počet záznamov v tom poli, tak môžem Sparku sa rovno pýtať, koľko tam mám prvkov, môžem si vybrať iba nejaké jeden, dva prvky, môžem ich kombinovať, môžem si vyťahovať iba tie unikátne, môžem dať, môžem nejakú metódu dať aplikovať na všetky prvky, ale nezaujíma ma, alebo nepotrebujem už robiť niečo s tým výsledkom, ide mi iba o to, aby sa niečo stalo s každým prvkom, alebo aby sa každý prvok nejak použil. Toto je taký základ, na ktorý postupne prídete, že je lepšie toho čo najviac nechať na Sparku, na tom frameworku a naozaj vyťahovať iba tie malé dáta, ktoré potrebujete. Toto je nejaká teória a teraz poviem nejaký konkrétny príklad, že ako to vlastne používať, alebo čo sa s tým dá robiť a že to má aj nejaké praktické využitie. Toto využívame vo firme Exponea, ktorá je služba na Customer Analytics, to znamená služby, webové služby, mobilné aplikácie nám posielajú dáta a môžu si naklikať reporty, vidieť, analyzovať svoje dáta, ako sa správajú ich zákazníci. Takže pracujeme s dátami, čo sú vlastne eventy, teda záznam o nejakej akcii, ktorá sa stala, teda nejaký customer, nejaký zákazník urobil nejakú akciu a aké informácie k tomu máme. Napríklad odoslali sme mu mail s takýmito sekciami pre takúto firmu. Funguje to nejak tak, že služby posielajú dáta k nám do služby, oni preplávajú nejakou infraštruktúrou, prejdú cez Kafku, nahrajú sa do nejakej našej vlastnej databázy, nahrajú sa do Hadoopu, alebo v našom prípade do verzie Hadoopu Mapper. A odtiaľ už ich si vyťahuje Spark program, ktorý s nimi robí už to, čo od neho potrebujeme. Čo v tomto prípade je, že máme, chceme posielať e-maily, chceme ich personalizovať, to znamená prispôsobovať každému jednému človeku. To si vyžaduje to, aby sme o každom adresátovi vedeli niečo viac ako len e-mailovú adresu. A na to použijeme práve Spark, aby sme získali dáta, ktoré máme o každom zákazníkovi, zostavili si nejaký jeho profil a na základe toho mu poslali e-mail. Keďže som dostal povolenie, tak vám ukážem konkrétny príklad. Je to napríklad newsletter s ponukami na, so zľavami, zľavový portál. Ten newsletter má tri sekcie a pričom takýchto sekcií môžeme nadefinovať 10, 12. Jedna zo sekcií je odporúčané, čo je vlastne výstup recommendation engineu. A cieľom je pre každého zákazníka vybrať tie sekcie, ktoré ho najviac zaujímajú, ku ktorým on inklinuje, ak na ne kliká, ak si kupuje z týchto kategórií veci, tak bude mu ich ponúkať s väčšou prioritou také, ako tie, ktoré si pravdepodobne ani nevšíma, alebo ho nezaujímajú. Takže cieľom je vybrať vhodné sekcie, nejaké, povedzme, že tri, pre každého zákazníka také, ktoré sú najpravdepodobnejšie, že si na ne klikne, alebo že ho zaujímu k nákupu. Funguje to, ten vyberací algoritmus je vcelku jednoduchý, mám nejakú sadu sekcií 1 až 10, a mám nejakú sadu zákazníkov a na základe dát, ktoré si zozbieram pomocou Sparku, dám každej kombinácii zákazníka a sekcie hodnotu, nejakú číselnú na základe toho jeho klikanosti alebo aký nákup urobil z danej sekcie. Z toho dostanem nejaké váhy a následne vyberiem tie prvé tri, ktoré pre každého najväčšie hodnoty pre každého zákazníka. A tie sekcie následne použijem v tom e-maili. Čo teda v tomto prípade robí SparkJob? SparkJob si načíta data zo súborov z distribuovaného file systému. V tomto prípade sú to súbory, v ktorých každý riadok je jeden JSON objekt.
A keď ich načíta Spark, tak sa k tomu správa ako k listu stringov, ktoré môžem skonvertovať do JSONu. Čiže vo výsledku pracujem s listom JSON objektov, alebo teda už v prípade v Pythonu dictionaries. Na základe toho si vytvorím už konkrétny profil pre zákazníka, jeho e-mailovú adresu, do akých newsletterov je prihlásený, čo všetko robil na webe, alebo ako sa správal k predchádzajúcim e-mailom, ktoré už dostal. Vyberem iba takých, ktorých potrebujem, alebo pre ktorých práve idem posielať newsletter. A výsledkom Spark Jobu je zoznam pre každého zákazníka nejakých parametrov, ktoré sú vhodné pre ten algoritmus, čo v tomto prípade znamená, že výsledkom môžu byť váhy pre jednotlivé sekcie. Čo potom robí Python? Python si spustí Spark Job, načíta si všetky tie dáta, získa si ich naspäť, spustí hlavný algoritmus, vygeneruje e-maily a odošle ich. Týmto je to taký zrýchlený prehľad, ale chcel som vám ukázať, že Spark je naozaj nástroj, s ktorým sa dá začať veľmi jednoducho. Stiahnete, nainštalujete, môžete s ním začať robiť pomocou Sparku, môžete si spustiť Python konzolu a môžete hneď skúmať svoje dáta. Zároveň už jednoduché programy, kde nadefinujete sériu jednoduchých operácií, už môžete aplikovať a keď povedzmete, máte nasadený ten Spark v klastri, tak môžete spracovať veľké množstva dát už len pár riadkami kódu a ďalej ich používať na široké účely, môžete si z nich kresliť grafy, môžete ich používať na machine learning. Spark umožňuje tieto dáta reprezentovať vo forme, ktoré môžete dávať SQL query, to znamená, môžete sa k tomu správať ako SQL databáze. A Spark sa stáva v podstate štandardom na nielen data science, ale aj spracovávanie dát väčšieho množstva, čo dnes už v podstate každá služba má veľké množstvo dát a všetci začínajú zisťovať, že z týchto dát môžu naozaj získať niečo viac ako len jednoduché záznamy, že sa niečo stalo, ale dajú sa z toho vytiahnuť paterny. A naozaj dnes už každá webová služba sa snaží personalizovať svoj výstup pre zákazníka, či už vo forme nejakých sekcií, alebo ktoré služby ponúkne a ktoré schová pred konkrétnym zákazníkom. Dobre. To by bolo asi všetko, čo som na tejto ploche chcel povedať, takže ďakujem za pozornosť a keď máte otázky, kľudne sa pýtajte. Prejdeme teda na otázky. Takže sa nám ich tu objavilo niekoľko, tak začneme s tou, čo má najviac hlasov. Je po anglicky. How is your development environment integrated when working with PySpark? What is your development flow? V podstate nejaké to programovacie prostredie, alebo ako sa robí s Pythonom, alebo s PySparkom je podobné, alebo vlastne rovnaké ako nejaký Pythonovský projekt. To znamená, môžem používať všetky nástroje Pythonu, môžem si písať unit testy. V podstate okrem toho, že je dobré, ak to viem používať aj na nejakom väčšom serveri, ak si to chcem testovať na väčších množstvách dát, tak sa to veľmi nelíši od vyvíjania nejakej Pythonovskej alebo Djangovskej aplikácie. A aké výsledky sa vám zatiaľ podarilo dosiahnuť pri personalizovaní e-mailov? Výsledky bývajú aj dobré, aj zlé, ale postupne sa nám darí zlepšovať ten algoritmus a vlastne zlepšujeme to. Samotné výsledky, čo sa týka predajnosti pomocou tých newsletterov.
skúšali ste použiť pre ukladanie dát aj distribuované databázy, ako napríklad Cassandra? Ak áno, mohol by si ich porovnať s čítaním dát z Hadoop File System? Cassandru sme skúšali. Tam bol hlavne problém v tom, že nestíhala Cassandra zapisovať všetky dáta, ktoré prichádzali, pretože ak do služby prichádzali, neviem, tisíce alebo aj radovo viac eventov za sekundu, tak Cassandra to nestíhala všetko zapisovať. Momentálny setup je taký, že všetky príjmané eventy idú do Kafky, kde si ich spracovávame svojím tempom, takže dá sa to jednoduchšie potom aj stíhať škálovať a potom vďaka distribúcii Mapper, vďaka Hadoopovej distribúcii Mapper vieme s tými súbormi pracovať ako s klasickým network file systémom, teda klasickými súbormi, nepotrebujeme k tomu nejaké knižnice na prácu s Hadoopovým file systémom. Ďalšia, používate v práci aj Spark Streaming pre analýzu v reálnom čase alebo využívate len dávkové spracovanie ako náhradu za Hadoop? V súčasnosti používame iba dávkové spracovávanie na priebežnú analýzu tých dát alebo na nejaké okamžité vyhodnocovanie tých dát. Máme vlastnú databázu, ktorá vlastne je základ celej služby. Takže Spark Streaming sme ešte nepotrebovali. Čo ťa zlákalo na data science? Ďaká čomu si sa začalo to zaujímať? Ono, prirodzene to vyplnulo z toho, že som začal pracovať za činnosťom dát pomocou Elasticsearchu. Keď som spracoval nejakú filmovú databázu, tak to už boli nejaké gigabajty dát, o ktoré sa bolo treba starať a už tam sa začali objavovať prvé také tie problémy, že ako udržiavať takúto databázu up-to-date s novoprichádzajúcimi zmenami a postupne začalo ma to zaujímať, ako sa s tým dá robiť a začal som si pozerať nejaké veci, nejaké kurzy na Quora, otázky na Quora a nejaké kurzy na Coursera podobne. A posledná otázka zatiaľ, čo sa tu objavila, je, čo hovoríš na ML, predpokladám machine learning knižnicu v PySparku. Vidíš nejaké výhody, nevýhody oproti tu už spomínanému Scikit-u? Zatiaľ som tieto knižnice nepoužil nejak detailne, len som sa s nimi hral, ale asi hlavná výhoda je to, že máte k dispozícii celý Spark, celú tú mašinériu, takže naozaj môžete spracovať veľké množstva dát. Máte tam už zabezpečený vlastne celú tú škálovateľnosť a tieto veci a vďaka tomu, že je konektor v Sparku, teda v Pythone, tak dá sa vytiahnuť dáta s pomocou Sparku alebo spracovať a môžete použiť Scikit alebo Pandas alebo nejaké ďalšie pythonovské knižnice úplne prirodzene natívne v tých jednotlivých metodách, ktoré spracovajú tie dáta.